Výsledky od lekárky. Nie. Dobrý deň, prišla mi SMS-ka, že si mám prísť po výsledky. Dobrý deň, nech sa páči, posaďte sa. Ja som doktorka Palmerová a bohužiaľ vám musím oznámiť, že z vašich výsledkov sme zistili, že vírus, ktorý máte v tele, sa rozšíruje veľmi rýchlo a nedokážeme ho zastaviť. Čo to pre mňa znamená? A nedokážete s tým už nič urobiť? Nedokážeme vám pomôcť, pretože nevieme, kde vo vašom tele sa vírus nachádza. Zostáva vám pár dní života. Je mi to ľúto. Posledné dni života? Bože, veď to nie je možné. Ja som sa správal ku každému tak zle a teraz zomieram. Nesmie to tak byť. Musím byť lepší aspoň tých posledných pár dní. Nikdy nie je neskoro. Dobrý deň. Proste... Prečo ste to nespravili? Čo je? Vieš, že keď som v práci, tak mi nemáš volať. Nie, večer určite neprídem. Celý svet sa netočí iba okolo teba. Neotravuj ma, mám veľa práce. Idem na rokovanie. Ale veď žiadne nemáte. Robte si svoju robotu a nestarajte sa. Dovidenia. Alex, takto to ďalej nepôjde. Čo nepôjde? Pozri sa na seba, aký si arogantný. Ja som arogantný? Ak sa ti niečo nepáči, tak vypadni. Ale ti chcem pomôcť, pozri sa. Nie! Musím byť lepší aspoň tých posledných pár dní. Nikdy nie je neskoro. Dobrý deň, Julia. Dobrý deň. Nech sa páči. Ďakujem. Dnes môžete skončiť skôr? Ďakujem, ste milí. Áno, mal som byť taký stále. Stalo sa niečo? Ale nie. Ahoj. Ahoj. Chcel si sa stretnúť? Ako potom, čo si ma vyhnal z domu a nechcel si so mnou mať už nič spoločné? Prepáč, prosím ťa, som si neuvedomal, čo pre mňa znamenáš, čo pre mňa robíš. Prepáč mi, prosím. Aké pekné bubliny. A prečo to vlastne robíš? Iba tak. Aj taká malá bublina môže urobiť niekomu radosť. A ja chcem robiť radosť. Páči, tu máš bublifok. Kúkaj so mnou. Ďakujem. Aký si mal deň? Úplne iný ako doteraz. A prečo? No, bol taký netradične pekný. Čo? Vo všetkom. Všetko bolo také super, také iné. Som rád.
Anieli, už je ma počuť? OK. Ahoj Alex, pozoroval som ťa tieto dni a rozhodol som sa, že ťa nechám žiť. Preži svoj život najlepšie ako vieš. Mám ťa rád. Boh mi dal druhú šancu. A ďakujem aj tebe, že si mi ju dala. Veď vieš, že vždy budem pri tebe, lebo ťa ľúbim. Ďakujem. Ahoj, kučka. Ja. Poď! Ešte raz. Nie. No tak to vieš? Ahoj! Keď ja vidím, ako sa ona tam smeje, tak ja nemôžem. Boh mi dal druhú šancu. Ne. Ak sa ti niečo nepáči, tak vypadni. Ak sa ti niečo A ja som sa